krásny deň, máme tu piatok a ja som si pre vás pripravila veštenie teraz na tému, aký bude maj. Tí, ktorí toto sledujete na Hero je to o týždeň skorej, na YouTube budem dávať tieto videjka o týždeň neskôr, takže ak ešte nie ste na Hero, budem rada, keď sa pripojíte na stránke VIP Pravá väždba Hero. Mám tu nové kartičky, volajú sa Cosmic Messages, takže poďme sa pozrieť na 3 kartičky, ktoré tu máme. 3 skupiny spravíme. Prvá skupina, druhá a tretia. Aby sme si s tým pomohli trošku rozdeliť to, tak prvá kartička bude toto zelené srdiečko. Druhá kartička bude takéto ružové srdiečko a tretia bude také oranžová. Dobre, kľudne si vyberte. Máte vybraté? Dobre, poďme sa pozrieť teda na prvú skupinu. A mne tu ukazuje, že v mesiaci maj budete riešiť viac svoje teličko. Ukazuje sa mi tu nejaká stuhnutosť alebo nejaké obavy, ktoré v sebe nosíte, ktoré by bolo fajn, keby dáte zo seba nejakým spôsobom preč. Je tu taký ten strach, že niečo nedobre vyjde, že čo keď sa nejaká situácia zopakuje. Takže pre vás ako také posolstvo tu je dať preč zo seba také tie nánosy takých tých negatívnych energií a tých stresov. Keď tam máte aj nejaké lekárske prehliadky alebo zubára, tak je to najvhodnejšie pre vás obdobie. Vidím tu stabilitu v kartičke Sobáš, takže nemusíte sa tak obávať, že by ten maj bol nejaký príliš moc stresujúci alebo že by sa vám to nedarilo vo vzťahoch. Dokonca tí, ktorí ste single, tu máte dobré obdobie na niekoho, že spoznáte. Ukazuje sa mi, že bude to mesiac, kedy sa začnete viac venovať tým svojim strachom, viac budete taký odvážnejší a vidím tu niečo nové sa možno začnete učiť alebo nejako sa vzdelávať a vidím tu celkovo transformáciu. Keď aj sa snažíte schudnúť, tak teraz bude naozaj také super obdobie na to, aby ste robili tie zmeny. Čo mi tu pre vás vyhodilo ako kartičku? Je tu kartička Láska. Takže mesiac maj bude aj pre vás takým mesiacom lásky. Vôbec sa toho nebojte. Otvorte sa naozaj tým novým vzťahom. Otvorte sa svojmu partnerskému vzťahu, tí, ktorí ho máte. Vidím tu veľmi pekné napredovanie, doliečenie si takých tých možno minulých stagnácií, ktoré si v sebe nesiete. Dobre, mám tu ďalšie kartičky. Tu sa mi ukazuje kartička výzvy, takže budete odstraňovať svoje bloky, strachy, negativity, zrady. Takže máte tu také obdobie očisty. Veľmi mi tu sedí na to energia očistenia sa od takých tých strachov, smutkov. Poďme sa pozrieť, ako to bude vypadať aj v rámci financií. V rámci financií tu vidím transformáciu. Nemáte sa bať niečoho nového. Veľmi tam cítiť takú energiu vzdelávania sa, skúšania nových vecí a vidím, že budete robiť nejaké tam zmeny, ktoré ale budú pozitívne. Vidím tu veľmi silnú transformáciu, takže aj veľmi to cítiť. Poďme sa pozrieť, na čo si dať tak viac pozor, na čo sa zamerať. A ukazuje sa mi tu kartička takej vytrvalosti a takého premýšľania nad tým, čo chcete dosiahnuť. A vy, keď sa nevzdáte, tak naozaj tam máte dosiahnutie toho svojho cieľa, ale potrebujete sa na to sústrediť. Nie je to o tom, že teraz by som si toto chcela primanifestovať alebo chcel a že zabudnete na to a nebudete nič robiť.
Tuto máte, že potrebujete robiť každý deň také tie kroky, pripomenúť si, že čo je vašim cieľom, aby ste nezišli z tej cesty, ktorú tam máte. Poďme sa pozrieť na kartičky Anielov lásky. A tam sa mi ukazuje pre vás kartička buďte optimistickí. Máte tu krásne energie, nemusíte sa veci toľko obávať. Anjeli vám vravia, aby ste videli veci už ružovšie. Vy ste si prešli náročným obdobím a teraz ako keby vás ten vesmír chce odmeniť, len ešte sa tak bránite tomu, že sa bojíte, že čo keď sa zopakuje niečo zlé z minulosti. Takže na toto si dajte väčší pozor. Poďme sa ešte pozrieť na takú tú blokáciu, že čo by ste mali robiť. A ukazuje sa mi tu, že nebuďte už v tej funkcii obete alebo toho, že neviete niečo vytvoriť. Je tu, že viete robiť už zmeny, už nie ste taký ten človek, čo nemá tie vedomosti, nevie, čo by chcel. A už choďte do tej svojej sily, lebo už ste pripravení, pripravená. Veľmi sa na to teším, keď mi aj napíšete, že či s vami táto prvá kartička rezonovala. Ukazuje sa mi tu pekný vzťah, napredovanie, učenie sa niečoho nového v máji, zameranie sa hlavne na to zdravie, aby ste sa vy cítili dobre. A máte tu ešte takú kartičku uzemnite sa. To ukazuje potrebu navrátenia sa do prírody, naozaj takého oddychu, to, že necháte veci plynúť, lebo inak sa to u vás prejavuje takou ospalosťou, únavou alebo zhoršeným zdravotným stavom. A mám tu pre vás aj aktivitu v takéto astrokocke, že čo by ste mali robiť na to, aby ste si zlepšili náladu. A je tu kreatívna činnosť, arteterapia, kreslenie, malovanie, písanie si nejakých krásnych obrázkov alebo spraviť si taký ten krajší denníček. Takže moc vám držím palce. Budem veľmi rada, keď mi aj napíšete, či s vami tento výkladík rezonoval a nezabúdajte naozaj sa aj trošku rozmaznať to teličko. Potom sa vám aj odmení, budete mať aj viac energie, aj tí ľudia okolo vás si vás budú viac vážiť. Budem rada, keď mi napíšete a majte sa krásne, uvidíme sa opäť na budúce. Dobre, poďme sa pozrieť na kartičku číslo 2 a toto srdiečko. Ak ste si vybrali túto kartičku, tak pre vás to posolstvo je, že keď nájdete niečo, čo vás vzrušuje alebo čo sa vám veľmi páči, choďte za tým a užite si cestu. Toto značí, že tu máte niečo, čo by vás brutálne bavilo robiť, ale ešte sa tak ako keby bránite tomu, bojíte sa pustiť do toho, nájdete tam nejaké výhovorky, že to som moc stará a to som už skúšala alebo skúšala a to mi nevyhovovalo. Tuto sa mi to ukazuje, že si bránite v niečom, že aby ste robili nejakú aktivitu alebo niečo vytvárali, čo vás fakt baví. Ukazuje sa mi tu kartička nepriateľ. Môže to byť, že aj okolie vás nejakým spôsobom odhováralo, alebo že aj vy ste si vlastným nepriateľom v tom raste alebo v takomto prežívania šťastia. Je tu kartička žiarlivosť, to je také porovnávanie sa, ktoré je také trošku toxické, že máte tendenciu sa podceňovať, máte tendenciu veriť takých tých negatívnym ľuďom. A teraz bude dôležité, aby ste pracovali tie svoje strachy, aby ste pracovali na tom, že si spíšete to, čo vás robí šťastným alebo šťastnou a prestanete toľko pieť na tom, čo hovorí okolie. Potom tu máte kartičku splnených snov. Väčšina z vás si aj splní tie sny, ktoré tam máte, alebo si ich primanifestujete. Najväčšou blokáciou, ktorú tu vidím, sú iní ľudia alebo vy sami, keď sa porovnávate s inými ľuďmi.
Ukazuje sa mi tu ešte energia chaosu, že hneď tie veci nebudú dobré alebo hneď nevidíte tie výsledky. A vidím tu tiež zameranie sa na zdravie, dôležitosť cvičenia. Môžete mať trošku problémy okolí srdcovej čakry, tuto sa mi tu ukazuje, lebo veľmi ste si zakladali na nejakých vzťahoch a keď ste tam nenašli tú oporu, podporu, tak ste boli z toho smutná. Budem veľmi rada, keď mi aj napíšete, či to rezonuje, ale veľmi tu cítiť takúto energiu toho neustáleho snaženia sa. Ukazuje sa mi tu energia kartičky determinácia. To je také nájdenie si toho, za čím chcete ísť. Je to kartička, ktorá naznačuje, že pokiaľ vy budete neustále sa snažiť zavďačiť tomu okoliu, aby všetci okolo vás sa mali dobre, tak môžete sklznúť do takého pocitu nenaplnenia. Alebo že sa vám bude dariť, ale nebudete šťastní. Čo sa týka peniažkov, tak ukazuje sa mi tu kartička sila a máte sa zamerať na to, po čom túžite. Veľa ľudí robí to, že sa pozerá aj na podnikanie alebo na prácu z toho finančného hľadiska, že chce zarobiť veľké peniaze, ale vy ako náhle robíte to, čo vás baví, tak tie financie vám naozaj budú pritekať, až budete sa čudovať ako. Tam je ale dôležité, aby ste si naozaj spracovali takéto negatívne, čo máte, také tie predsudky, ktoré vám dalo buď okolie, rodina. A ukazuje sa mi tu galaktické vedenie, hviezdna rodina, pomoc, spolupráca. Vidím, že si budete utvárať nejaké nové vzťahy, môžete spoznať nových ľudí, takých inšpirujúcich. Veľmi tu cítiť takúto energiu, ako keby zmenu vzťahov vo vašom okolí, že už nebudete tolerovať takých tých ľudí, ktorí vás hadzujú alebo len využívajú. Toto tu veľmi cítiť. Dobre, poďme sa pozrieť, na čo si dať pozor. Ukazuje sa mi, že máte mať väčšiu odvahu. Málo si dôverujete, málo chcete riskovať. Chceli by ste takú veľmi silnú stabilitu, len sami cítite, že keď aj tam máte tú stabilitu, tak ako keby sa neposúvate. Táto kartička vám radí, aby ste sa nebáli a konfrontovali také tie svoje strachy alebo nejaké tie obavy, že ako veci dopadnú. Mali tam trošku väčšiu uvoľnenosť a naozaj pretriedili si tie nefunkčné vzťahy, ktoré tam máte v okolí. Dobre, poďme sa pozrieť na ľúbosný život. Tam sa mi pre vás ukazuje, že pre väčšinu z vás tam je, že to môže byť ten pravý, tá pravá. Môže sa vám tam črtať pekný vzťah, keď ste zadaní, tak máte tu fajn obdobie, plné romantiky alebo takých tých prekvapení. Určite pre vás maj bude mesiacom, ktorý vám otvorí nové možnosti v rámci toho aj nazerania sa na partnerské vzťahy, po prípade spoznávania nejakých nových ľudí. Ale veľmi sa mi tu tak ukazuje taká energia, že budete meniť niektorých členov rodiny, že ktorým sa budete toľko venovať, komu sa nebudete venovať. A také nastavovanie hraníc tu veľmi cítim. A máte praktikovať radikálnu akceptáciu a lásku sami k sebe, aj k tým svojim možno negatívnym aspektom. Možno niektorí z vás alebo niektoré z vás si myslíte, že vás nemôže niekto mať rád, že tam máte horšiu tú sebalásku, ale toto treba zmeniť. To okolie vám naozaj tak zrkadlí tie vaše minulé traumy, ktoré ste tam mali, ale vidím, že mnohí z vás pokročia a máte tu spoznávanie takých tých ľudí, ktorí vás podporia, ktorí tam budú pre vás. Anjeli vám vravia, že nie je čoho sa obávať, že máte tam veľmi veľa takých strachov z toho budúcna a čo keď prídem o tieto kamarátky alebo týchto ľudí.
Anieli vám vravia, že naozaj nie je sa čoho obávať. Keď aj stratíte niečo nefunkčné, tak vždy sa to potom pekne nahradí. Ja mám rada takú metaforu v rámci prírody, že keď vytrháte burinu a keby ste to nechali tak zase vám vyjde nová burina. Ale keď vytrháte burinu, niečo pekné nové tam nasadíte, tak zrazu máte peknú záhradku. Takže ono je to naozaj aj o tom nahradení toho, čo robíte, s kým sa stretávate a keď to dokážete, tak sa začnú diať tie zázraky. Ja budem veľmi rada, keď mi do komentáru napíšete, či s vami tento výkladík rezonoval a ja sa na vás teším aj opäť na budúce. Majte sa krásne. A poďme sa pozrieť na tých, ktorí ste si vybrali tretiu kartičku a toto srdiečko. Vy tu máte čas na hru, že nájdete si čas, aby ste tam mali nejakú hru, aby ste sa hrali, mali viac zábavy a boli takí spontánnejší. Trošku vám chýba v tom živote taká ľahkosť. Veľmi tu cítim takú prísnosť, ktorú máte na seba, aby ste všetko dodržali, všetko stihli, aby všetko bolo dokonalé. A teraz vás ten osud bude ťahať k tomu, aby ste sa viac uvoľnili. Ukazuje sa mi, že mnohí z vás aj začnete viac cestovať alebo spoznávať niečo nové. Vidím tu nejaké odklady, niečo, čo ste chceli dosiahnuť alebo niečo, čo ste chceli vybaviť, môže sa nejakým spôsobom oneskoriť. Sú tu také ako keby trošku potiaže, ale nemusíte sa toho obávať. Celkovo tu vidím takú stabilitu v rámci toho mája. Karta Dom aj prezrádza, že budete možno riešiť vzťahy v rodine, blízkych, že budete tam aj trošku viac času na svojich najbližších. Dobre, poďme sa pozrieť na také tie energie okolo. A vidím tu kartičku potreba nejakého priestoru sami pre seba. Môžete dokonca aj riešiť bývanie, čo sa mi to tu ukazuje, alebo môžete robiť aj zmeny v bývaní. Poprípade môžete mať taký ten pocit, že trošku potrebujete viac času na seba, aby ste si viac vedeli užívať tie veci, ktoré chcete. Nebojte sa hovoriť nie, mi tu prichádza ako taká tá myšlienka, a vytvoriť si priestor pre to, čo si chcete ešte len primanifestovať. Dobre, poďme sa pozrieť na peniažky. Ukazuje sa mi tu kartička Alchýmia a viete využiť alchýmiu alebo nejaké rituáliky, aby ste zmenili svoju finančnú situáciu. Čo tým myslím? A ja som si snažila primanifestovať peniažky, tak som častokrát využila také tie rituáliky s mincov alebo zapálením zelenej sviečočky, aby som sa toľko nefokusovala na to, že čo nemám. A aj vy môžete skúsiť rôzne rituáliky. Ja som aj na YouTube dala veľmi veľa takých tých rituálikov, ako si primanifestovať peniažky. A aj vy sa skúste tak hrať, že nie len tá manifestácia predstavovať si, ale spravte nejaké kroky, ktoré vás budú zabávať, ktoré budú pre vás nejakým zážitkom. Čo budete teraz trénovať je intuícia. Máte dôverovať svojmu vnútornému hlasu a intuícia vás povedie tou správnou cestou. Veľakrát tam máte taký ten pocit, že či sa dobre rozhodnem, ste na seba taký prísni a teraz to je fakt o tom, že viac sa uvoľniť, viac robiť to, čo cítite, že by ste mali robiť. Dobre, čo sa týka lásky, sú tu romantické city, takže ten máj bude naozaj pre vás taký lásky čas. Keď sa máte aj s niekým zoznamovať, je to veľmi dobré obdobie. Partner môže byť voči vám taký galantnejší, viac si vás vážiť. Takže sú tu veľmi pekné energie v rámci lásky. A keď aj chcete, môžete robiť viac takých tých gest lásky, že spravíte nejaký darček, či už pre svojho partnera, partnerku, alebo aj niekoho z okolia. Ukazuje sa mi tu energia krajiny snov a môžete mať teraz také zaujímavejšie sny, ktoré si môžete zapisovať. Bude tu silnejšie napojenie sa na podvedomia
a podvedomie a budete vedieť predvídať. Teraz sa vám bude veľmi cipriť tá intuícia, ktorú máte. Poďme sa pozrieť na kartičky, na čo máte sa zamerať. Dávajte si pozor, aby ste si naozaj veľa toho nenabrali. Máte tendencie, že chcete veľa stihnúť, ale potom ste z toho ustatí, frustrovaní alebo tak. Táto kartička vám vraví, že skúste znížiť ten objem tých činností, ktoré chcete dosiahnuť, a aj od partnera či partnerky toho sa snažte menej vyžadovať, lebo potom budete frustrovaní. Čo sa mi tu vyhodilo? Ukazuje sa mi tu kartička podnikania. Buďte pred najmä tým, ktorí pracujú sami alebo majú nejaké podnikanie. Poprípade, ak ste chceli začať nejaký mini biznis alebo že by ste niečo si otvorili alebo nejakým spôsobom si privyrobili, tak teraz bude na to veľmi dobrý čas. Tí, ktorí ste zamestnaní, máte tu takú lepšiu atmosféru v rámci práce. Môže sa vám tam aj zlepšiť ten kolektív, ktorý máte a môžu tu byť naozaj aj také tie odmeny alebo nejaká výzva pre vás, ktorú by ste radi aj prijali. Takže budem veľmi rada, keď mi aj dolu do komentára napíšete, či s vami tento výkladík rezonoval, a ja sa na vás teším aj opäť o týždeň. Majte sa krásne.